Prečo sa vždy stiahne, keď je vám spolu tak dobre? Jeden večer je s tebou naplno. Píše ti krásne správy, je pozorný, vnímavý, pýta sa ťa na veci, ktoré by možno ani iného muža nezaujímali. A na druhý deň sa prestane ozývať. Neodpovie hneď, alebo jeho tón je chladnejší. A o pár dní je úplne preč. Ako by ste sa ani nepoznali. Potom sa z ničoho nič za pár týždňov vráti, ako by sa nič nestalo, s úsmevom, s komplimentom, s niečím, čo v tebe znovu vyvolá pocit, že možno tentokrát to bude inak. A ty v tom stále dokola hľadáš odpoveď. Čo sa stalo? Prečo sa stiahol? Neurobila som niečo zlé? A vieš, že ani nie. Možno si drží odstup zámerne. Keď sa medzi vami city prehlbia, automaticky sa v ňom aktivuje strach. Blízkosť pre neho znamená záväzok. Záväzok znamená zodpovednosť. A zodpovednosť pre neho podvedomí znamená riziko. Riziko, že to nevyjde. Riziko, že bude musieť niečo obetovať. Riziko, že ho to pohltí alebo že mu bude ublížené a tak odchádza na chvíľku. A tu nastáva problém. Čím viac sa on vzdiali, tak tým viac ho ty chceš. Cítiš, že ho strácaš a to v tebe vyvoláva ešte väčšiu túžbu po jeho blízkosti. Cítiš, ako by bol nedosiahnuteľný a práve to ho v tvojich očiach robí ešte zaujímavejším. A potom, keď sa z ničoho nič ozve, tak ty sa znova cítiš ako víťaz. Je to ako taká droga, chvíľková úľava, pocit, že sa vrátila, že tentokrát to bude iné a tak ďalej pokračuješ v tej hre. Lenže skutočná otázka je, baví ťa táto dráma? Baví ťa to, že medzi zrušením z jeho návratu a tichom medzi vami sedíš v slzách a sťažuješ sa kamarátkam? Baví ťa tento adrenalín, toto napätie, tá neistota, ktorá prichádza vždy, keď sa znova objaví? Baví ťa táto emocionálna horská dráha? A teraz si predstav samu seba o 10 rokov staršiu. Vidíš sa stále v tej istej situácii? Stále budeš čakať na niekoho, kto nevie, čo chce? Alebo už si konečne zaslúžiš niekoho, kto ťa bude milovať úplnú, celú a bez zbytočnej drámy? Ak sa ti toto deje stále dokola, nie je to náhoda. Je to vzorec, ktorý si možno ani neuvedomuješ, ale ovplyvňuje tvoje vzťahy dokola. Chceš pochopiť, ako to vzniklo, prečo sa ti to deje a ako to zmeniť? Pridaj sa do valentínskej výzvy, kde toto všetko odhalíš a nájdeš kroky ku zmene. Odkaz nájdeš v profile.